Dnes sa pozrieme na nastavenie termostatu Salus. Sú tu niektoré hodnoty, ktoré treba pozrieť predtým, ako začneme nastavovať. To je čas a deň v týždni. V našom prípade je dnes štvrtok, ale na termostate je deň evidovaný ako pod číslom 7. Takže piatok bude jednotka, sobota dvojka, nedeľa trojka a tak ďalej. Druhá vec, čo potrebujeme všimnúť, je nastavenie času, aby sme podľa toho vedeli nastavovať automatiku na termostate. Momentálne 14:45, to je už nastavené. Ak to nastavené nie je, podržaním uzvodeného kľúčika sa dostaneme do nastavení, prepneme sa na hodiny, na 24 hodinových informácií nastavíme 14:45, podržaním sa dostaneme späť na začiatok a môžeme ísť na programovanie. Dnes je štvrtok, 7. deň. Ak chceme nastaviť napríklad piatok, tak si dáme programovanie. Piatok je jednotka v našom prípade. Potvrdíme. Prvý režim sa spustil, máme nastavený, prvý režim nastavujeme, spustí sa o 8:00 a je to režim denný. Druhá pozícia, druhý režim, piatok, druhý režim sa spustí o 12:00, je to nočný režim. Tretia, štvrtá, piatá, šiesta pozícia prázdna, dá sa nastaviť až 6 režimov, v našom prípade sa nastavený iba 2 režimy. Dvojka je v našom prípade sobota. V sobotu máme od polnoci spustený nočný režim 00:00, nočný režim. Takto pokračujeme ďalej, žiadne ďalšie režim nemáme. Takisto je aj nedeľa nastavená. Máme na pondelok, začne pondelok, v našom prípade štvrtá pozícia, prvý deň týždni. Prvý program sa spustí o 7:00, je to program deň, že potvrdíme 7:00, denný režim, OK. Druhý režim sa spustí o 12:00, je to režim noc. Takto môžeme nastaviť všetky ďalšie dni. Keď skončíme, podržíme, vrátime sa späť. Momentálne máme nastavenú noc, a teda automatiku, a automatika o 12:00 prepla na noc. Môžeme sa to nastaviť aj teplotu, napríklad cez deň si dáme, aby bola teplota v dennom režime, aby bola teplota 19,5 stupňa. OK. V nočnom režime chceme, aby bola teplota 7 stupňov. OK. Ak chceme, aby sa to automaticky prepínalo podľa toho, čo sme naprogramovali, musíme zvoliť režim automatika a potvrdiť ho.